Pozdravujem vás a vítajte na kanáli o peniazoch a podnikaní. A dnes tu mám takú tému, v podstate je to taká pondelková, dalo by sa povedať, že nakopávačka, ale v podstate to, čo vám tu teda idem povedať, môže byť situácia každého jedného dňa, každého jedného človeka, ktorý sa chce niekam posúvať a chce si splniť nejaký cieľ, alebo jednoducho niekto, kto je v práci a potrebuje niečo urobiť a čo sa mu teda úplne že nechce, lebo je toho proste veľa. Takže máme pondelok, čo je celkom taký dobrý pracovný deň a teda ako víkend je automaticky spojený s odpočinkom pre väčšinu ľudí a čo sa týka začiatku týždňa, tak je to taký ten štart a väčšina ľudí ide v pondelok do práce, zastihnete tých ľudí, čo potrebujete a jednoducho je to také normálne, že teda sa vtedy pracuje. Ale naopak pre vás to môže byť, že nejako neviete chytiť ten správny švung alebo nejakú takú energiu, ale potrebujete porobiť a splniť veľa vecí. Takže prvá vec je, že skúste vypnúť telefón a pozrieť sa okolo seba, lebo teda tie pekné obrázky a paradoxom je, že teda vďaka YouTube pozeráte toto video, ale naozaj vám hovorím moje dnešné skúsenosti, že jednoducho vypnite sociálne siete, dajte si telefón na tichý režim, ak nutne nemusíte s niekým telefonovať a dajte si napríklad na ten telefón o hodinu budík. A vypnite si všetky oznámenia a všetko a to, čo potrebujete robiť, začnite robiť. A venujte sa proste tomu dovtedy, kým vám nezazvoní ten budík. Budete veľmi prekvapení alebo prekvapené, že ako rýchlo niektoré veci spravíte a potom sa teda odmente tým, že si na tom telefóne niečo pozriete, ale tiež si tam dajte nejakú hranicu, že odpíšete možno 2 ľuďom alebo nejakých 5 minút až 10, bude trvať to vaše odpisovanie a zase si zapnite ten budík. To je taký môj prvý tip. Prečo sa teda vzdialiť teda od tých sociálnych sietí je aj to, že jedna vec je tá realita v sociálnych sieťach alebo v telefóne alebo na počítači, ale pozrite sa okolo seba, lebo takto vyzerá vaša realita. Tak vyzerá to, že kde sa nachádzate aktuálne a to je to najdôležitejšie, čo máte aktuálne teraz riešiť. No a teda máme tu, ja mám dneska veľmi veľa takých malých drobných úloh, ale pritom akože ja ich môžem urobiť aj zajtra, aj teda polovicu z nich urobím aj zajtra, ale chytil ma taký extrémny tlak, že Pane Bože, v nejakej krátkej dobe teraz do obeda musím toto a niektorí ľudia mi proste aj nedvíhali telefóny. Ako viete, ja robím finančnú sprostredkovateľku, tak sú rôzne porady. Už majú tí, čo s nimi spolupracujú v bankách, majú nejaké stretnutia, nemôžu a tak ďalej. Ale teda potrebovala som pár vecí vybaviť. No ale je taká technika, to možno aj poznáte, že v podstate vy si projektujete alebo vizualizujete si, že keď máte nejaký cieľ, tak to vaše budúce ja si predstavíte a to vaše budúce ja vám môže vlastne pomáhať a hovoriť a motivovať vás k tomu, aby ste teda to, čo potrebujete, spravili. Tak si predstavte, že kde chcete byť po splnení tých úloh, keď máte nejaký väčší cieľ, čo sa týka zarábania peňazí alebo ja neviem, možno riešite nejaké sťahovanie alebo ľudí do tímu alebo riešite nejaké finančné sprostredkovanie alebo máte nejakého klienta budúceho a tak ďalej a že ako sa teda budete cítiť, keď budete mať ten svoj cieľ splnený a kto tam budete tá osoba a čo všetko tam budete mať. Inak Michal Drieník má veľmi geniálnu meditáciu na toto, je to krátke cvičenie, to si skúste u neho nájsť a vlastne to vaše budúce ja vám hovorí a vás motivuje, že prečo by ste to, čo sa vám v podstate nechce, lebo je toho veľa, mali urobiť. Takže spýtajte sa toho vášho, alebo vypýtajte si nejakú motiváciu od toho vášho budúceho ja, čo už má tento cieľ a tieto všetky veci vlastne za sebou. No a ďalšia vec je, že ak máte tých úloh proste, je ich veľa, tak uvedomte si jednu vec, že toto je aj to, že kde sa láme to, či budete úspešní alebo neúspešní. Či sa približujete k tomu vášmu cieľu alebo nepribližujete, to znamená, že sa od neho vzdialujete. A tieto dni a tieto činnosti sú presne to, že za to vám nikto nezatlieska. Vtedy nikoho nebudete zaujímať, ale teda vďaka tomuto sa dostanete k tým vašim vysnívaným veciam a vysnívaným cieľom. A jednoducho toto je ten každodenný boj a každodenná hranica medzi úspechom a neúspechom.
A taká praktická ešte vec na záver, že ak máte nejaký to-do list, ktorý máte proste spraviť, tak si to napíšte a podľa toho zoznamu aj tie úlohy proste robte. Ak vám niekto zadá nejakú ďalšiu úlohu, že ju máte spraviť, tak si ju napíšte na druhý papier. A najprv ale urobte tento to-do list. Jedine teda, ak by tá nová nejaká úloha alebo niečo, čo máte spraviť, bolo super urgentné, že jednoducho proste jednoducho musíte letieť a musíte to riešiť. Napríklad závisí od toho vaša výplata, jednoducho súvisí to priamo s peniazmi, alebo dobre, bavíme sa o peniazoch a o podnikaní, takže priorita takáto. Samozrejme, ak sa bavíme o rodinných príslušníkoch, tam máte priority nastavené, že pokladáte všetko a letíte proste za nimi, ale ja sa rozprávam o tom, že idete za nejakým cieľom, máte úlohy pred sebou a že teda ako to zmanéžovať, ako to robiť tak, aby teda vám takzvané odsejpali tie veci a uľavovalo sa vám a nie sa vám kopili veci. Takže toto je moja taká ďalšia rada a ešte taká dôležitá vec, čo sa týka tých to-do listov, ak možno to máte tak vy a možno nemáte. Ale častokrát máme tendenciu, že máte napríklad tam 10 úloh a nejaká tá úplne posledná úloha má napríklad, že čo ste si ju napísali už dávno, tak tá má možno je týždeň stará, ale je strašne zložitá. A medzi tým ste už urobili ďalších 10, ktoré boli jednoduché. Ale to je to, že neuprednostňujte jednoduché veci, ale v tom to-do liste uprednostňujte tie, čo sú staršie. To znamená, že v živote vám to potom nikdy nebude akože odpadávať, keď budete uprednostňovať jednoduchšie úlohy, jednoduchšie veci oproti tým zložitejším a môžete napríklad urobiť 20 jednoduchých vecí a tú jednu zložitú, ktorá vás najviac ťaží, kvôli ktorej nespíte, ktorá je pre vás najviac zásadná, tak proste tej sa venovať nebudete a budete mať pocit, že ste proste nič neurobili. Takže toto boli nejaké moje teda tipy, taká pondelková nejaká, ani nie že motivácia, ale spôsob, akým sa môžete tých veľa vecí malých drobných zbaviť a prečo by ste ich teda mali urobiť. No a k tým sociálnym sieťam ešte raz hovorím, vypnite ich a pozrite sa na svet okolo seba, lebo to ste si vytvorili tými vašimi aktuálnymi, teda tými vašimi doterajšími činnosťami. A ak tú realitu chcete zmeniť, tí, čo ma pozeráte z dovolenky, tak sa môžete baviť, že parádička, veď presne, toto som chcela. Niekto, kto sa pozeráte možno z kancelárie alebo počúvate z kancelárie, tak si možno poviete, že áno, fajn, presne v tejto kancelárii som chcela byť. Ale zase niekto si môže povedať, že no tak odtiaľ to chcem ísť preč a teda musím urobiť toto a toto. Alebo chcete ísť napríklad na obed a potrebujete urobiť nejaké veci. Takže toto je taká moja odpoveď na to, alebo také pondelkové zamyslenie, ale ktoré treba dať hneď do reality a jednoducho sú to praktické rady k tomu, aby ste sami sebe boli takým kaučom a motivátorom a povedať si, že áno, však hovorila, že ak chcem zmeniť tú realitu, toto je tu okolo mňa, toto som si vytvorila, tak musím urobiť tie veci, čo tu mám. Alebo teda, musím vypnúť sociálne siete, lebo to je síce fajn, ale neprináša mi to aktuálne nič. Potrebujem sa sústrediť na tieto aktuálne veci a na svoju realitu, ktorá je okolo mňa. Ak vám toto video pomohlo a zamysleli ste sa určitým spôsobom a niečo sa vám tam páči, nejaká myšlienka alebo niečo z toho aj možno používate, tak určite budem rada za každý like a odoberanie, komentár, ak to máte inak, kľudne mi napíšte, ja budem rada za každú ďalšiu inšpiráciu. No a prajem vám úspešný celý týždeň, nielen pondelok, ale úspešný celý týždeň.